Poď, nevadí. Aktívne ruky, stále aktívne ruky. Pozeraj pred seba. Super, to je ono. Aktívne ruky, stále držím tú kostru. Super. To je ono. Výborne. Poď ešte jeden. Nezdvíhaj tú nohu a poď naspäť, poď naspäť. Nezdvíhaj tú nohu. Tak, to je ono. Aktívne ruky stále, tá kost musí byť. A poď naspäť, to isté. Poď, nevadí, postav sa do toho základného postoja. Nohy na úrovni ramien. Pritiahni ty nohy k sebe potom, keď sa postavíš. Otočka.